Ahojte, ja vás som tohto nového videa a keďže idem do mesta, idem ukázať, čo použijem na make-up a čo si obliekam. Let's go! Takže ako klasicky použijem túto farbu na oči, to riasenku, lícenku, bielu ceruzku k očiam, korektor, rúž a lesk. Ako outfit si obliekam tieto široké gate. Tento rúžový crop top, taký dosť malý, teda skôr krátky. A na vrch si dávam túto čiernu mikinu. Tak ako nejaké doplnky si beriem tieto náušnice. Tento náramok si už trocha zničený, ale nosím vždy. A ešte tento mušličkavý náramok a mušličkavý náhrdelník. Ešte si dám tento parfém. Ešte tieto okuliare si beriem. Ešte kabelku si beriem. Dobre, Jessica, príde. Tak minútko, ja som to všetko stihla, troška naponáhlo, ale outfitik hotový a môžete ísť do mesta. Ahojte!